19. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej začal kladením vencov k jej rodnému domu. Od roku 1998 sa v Novom meste nad Váhom každoročne koná celoslovenská prehliadka neprofesionálnych divadelných súborov, ktorá nesie meno po jednej z prvých slovenských ochotníckych herečiek Aničke Jurkovičovej. Myšlienka zorganizovať takýto typ podujatia skrsla v hlave vedúceho miestnej stálej divadelnej ochotníckej scény Štefana Psotného. Jeden raz si ma zavolal riaditeľ tohto podniku, akademický maliar Jan Mikuška, a hovorí: Števo, čo by sme dali našim ženám, ktoré hrajú za nás divadlo? Čo by sme im dali za to? Tak sme vymýšľali plaketu, diplom, hento, niečo takéto. Tak ma napadlo: pozri sa, Janko, hovorím roku. Narodila sa tu Anička Jurkovičová, medzi prvé herečky na Slovensku patrila kedysi, na západnom Slovensku, áno. Čo keby sme tak urobili festival Aničky Jurkovičovej? Slovo dalo slovo a v tomto roku sa podujatie konalo už po 19. krát. Neoddeliteľnou súčasťou festivalu sa od roku 2002 stalo i oceňovanie slovenských herečiek. Tento rok ocenenie Kvet Tálie získala od organizátorov podujatia Ida Rapajčová. Teší ma, že pri tejto príležitosti, tak ako vždy, odovzdávame Kvet Tálie významným slovenským herečkám. Dnes túto poctu dostala pani Ida Rapajčová, ktorú máme aj tu na tej našej tabulke, teraz práve ju odkryla. A myslím si, že tento Kvet Tálie si skutočne zaslúži, pretože pôsobila v 20. storočí 70. 80. rokov ako vynikajúca herečka, vynikajúca divadelnička a vynikajúca recitátorka. Pocity sú pri takýchto chvíľach vždy vznešené a človek je taký poznesený na duchu. Dúfam, že nie len ja, ale že aj tí, ktorí boli tu prítomní, pretože táto udalosť a vôbec táto príležitosť, ktorá má historické korene samozrejme, prenáša touto akciou svoje pôsobenie až do súčasnosti. Kiež by takých akcií bolo viacej. Nedeľná chvíľka poézie, to bolo jej krédo, takže pevne verím, že tá cena sa dostala do dobrých rúk a teší nás to všetkých, pretože s úctou to prijala. Na otvorení festivalu Aničky Jurkovičovej sa zúčastnil aj predseda Matice slovenskej Marián Tkáč. Matica si uctieva osobnosti slovenského národa a pomáha, ako môže, pri ich pripomínaniu súčasnosti, pretože musíme si svojich predkov ctiť a musíme o nich vedieť toľko, aby sme mali v nich vzory. Najmä ide o mladú generáciu. Sprievodnou akciou festivalu bola aj vernisáž výstavy ilustrácia grafiky svetovo známej výtvarníčky Maji Dusíkovej Ondrejčkovej žijúcej vo Florencii, ktorej tvorba je zameraná hlavne na ilustrovanie kníh pre detského čitateľa. Umelkyňa ilustruje ako zahraničné, tak i slovenské knihy. Ja to robím ako obrazy, ako keby som robila nejaký olej pre dospelých a vždy do toho sa snažím dať kus takého srdca, aby to niečo hovorilo divákovi. Keď chcem robiť ilustrácie napríklad pre anglické rozprávky alebo pre Heidi som urobila toto vystavené, že vždy sa musím vlastne dostať do tej krajiny aj psychicky, aj vizívne samozrejme. V oblasti ilustrácie dosiahla európsku úroveň a návštevníci tejto výstavy majú čo pozerať. Tento rok sa o priazeň odbornej poroty uchádzalo celkovo 6 divadelných ochotníckych súborov, z toho 5 zo Slovenska a 1 zo srbského Petrovca. 19. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej otvoril divadelný súbor Jána Chalúbku mesta Brezno s inscenáciou Kováči. Divadelný súbor Jána Chalúbku mesta Brezno je na tomto festivale vlastne už tretí raz. Boli sme v predchádzajúcich rokoch s inscenáciou Pani Richtárka a Zabudla som. Náš súbor robí 90 rokov novodobej činnosti nepretržite, ako jeden z mála súborov na Slovensku. Aj vďaka tomuto podujatiu Anička Jurkovičová ako jedna z prvých slovenských herečiek nikdy neupadne do zabudnutia. Pre Západoslovenskú televíziu z Nového mesta nad Váhom Patrice Beličková a Peter Horniak.